Ahojte, vítam vás na mojom kanáli. Dnes 23. mája 2026 sa koná celoštátne podujatie Noc múzeí a galérií a ja sa nachádzam v Trenčíne na Trenčianskom hrade a takto to tu vyzerá. V Trenčíne sa dnes o 21. hodine koná aj Night Run Trenčín. Bežci, ktorí sa chystajú na túto približne 8-kilometrovú trať, už postupne prichádzajú sem na Mierové námestie. My ale zatiaľ vyrážame hore na Trenčiansky hrad. Noc múzeí a galérií však nie je iba slovenskou tradíciou. Toto podujatie funguje po celej Európe pod názvom European Night of Museums, teda Európska noc múzeí. U nás na Slovensku beží už jej 22. ročník a práve dnes, 23. mája, sa do tejto akcie zapája okolo 30 krajín. Sú to tisíce múzeí, galérií a kultúrnych inštitúcií, od Francúzska cez Slovensko až po Pobaltie či Taliansko. Dnes navštívime miesta v Trenčíne, ktoré možno poznáte, ale nie takto. Trenčiansky hrad s ukážkami rímskej légie, farský kostol, synagógu a aj piaristické gymnázium. A úprimne, niektoré z týchto miest uvidím dnes úplne prvýkrát. Trenčín, Európske hlavné mesto kultúry, ulica 36. Prečo sú dnes na Trenčianskom hrade rímske légie a čo majú Rimania spoločné s Trenčínom? Odpoveď nás zavedie takmer 2000 rokov do minulosti, keď sa na území dnešného Trenčína pohybovali rímski vojaci. Dôkazom je unikátny rímsky nápis, vytesaný do masívneho skalného brala pod Trenčianskym hradom. Tento historický odkaz z roku 179 nášho letopočtu je jednou z najvýznamnejších rímskych epigrafických pamiatok v strednej Európe a potvrdzuje prítomnosť Rimanov na našom území. Nápis sa spája s obdobím markomanských vojen a spôsobením rímskych vojsk v tejto oblasti, ktorú Rimania poznali ako Laugaricio. Oslavuje víťazstvo rímskeho vojska nad germánskymi kvádmi a zachytáva aj odkaz veliteľa menom Marcus Valerius Maximianus, ktorý ho dal vytvoriť. V
preklade tento rímsky nápis znamená víťazstvu cisárov a vojska, ktoré sídlilo v Laugariciu v počte 855 vojakov 2. légie, dal zhotoviť MV Maximianus, legát 2. pomocnej légie. Práve na túto históriu nadväzuje aj výstava Rímania a Slovensko na Trenčianskom hrade, ktorá je verejnosti sprístupnená od 6. mája 2026 do 17. januára 2027. Farský kostol Narodenia Panny Márie na Mariánskom námestí patrí medzi najstaršie sakrálne objekty v Trenčíne. Bol postavený približne okolo roku 1324 na mieste staršieho kostolíka na vršku zvanom Mariánska hora, známeho aj ako Marienberg. Kedysi bol dokonca súčasťou mestského obranného systému a chránil prístupovú cestu smerom na Trenčiansky hrad. Počas svojej histórie viackrát vyhorel, ale vždy bol znovu obnovený a dnes patrí medzi významné historické zastávky v Trenčíne. A tu už vstupujeme do synagógy, kde je pri vstupe informácia, že momentálne prechádza rekonštrukciou. Táto pamiatka, ktorá patrí medzi najkrajšie sakrálne pamiatky na Slovensku, je tiež sprístupnená v rámci Noci múzeí a galérií. Keďže som vo vnútorných priestoroch ešte nikdy nebola, prekvapilo ma, aká je krásna a najmä farebná. V interiéri sa zachovala pôvodná modrá kupola a výrazný luster, ktorý dominuje celému priestoru. Prekrásne sú aj farebné okenné vitráže s ornamentálnymi a rastlinnými motívmi, ktoré vytvárajú veľmi špecifickú atmosféru. V zadnej časti sa nachádza aj menšia modlitebňa, ktorá bola obnovená v roku 1990. O zachovanie synagógy sa dnes stará miestna židovská komunita a židovská náboženská obec v Trenčíne, aby toto miesto zostalo živou súčasťou mesta. Podľa web stránky mesta Trenčín sú otváracie hodiny každý utorok, piatok a sobotu od 11. do 16. hodiny. Mojou poslednou zastávkou je piaristické gymnázium Jozefa Braneckého, kam som sa, priznám, ešte nikdy nedostala, takže som naozaj zvedavá, ako bude vyzerať jeho interiér. Nachádza sa v historickom centre Trenčína v areáli bývalého kláštora a školy na Palackého ulici, ktorý kedysi slúžil ako dôležité vzdelávacie centrum mesta. Gymnázium nesie meno po Jozefovi Braneckom, významnom piaristickom kňazovi, spisovateľovi, historikovi a osobnosti Trenčína, ktorý sa zaslúžil o jeho rozvoj a obnovu v 20. storočí. Piaristi boli reholníci, ktorí sa venovali vzdelávaniu a zakladaniu škôl a v Trenčíne pôsobili už od 17. storočia. Vďaka tomu sa toto miesto stalo dôležitou súčasťou vzdelanosti v meste. Súčasťou gymnázia sú aj schody vedúce na vyhliadkovú väžu, takže si Trenčín pozrieme ešte aj z úplne iného uhla.
Je 20 hodín večer, o hodinu začína Night Run Trenčín a Mierové námestie sa takto zaplnilo bežcami. Ak chcete objavovať krásne miesta Slovenska spolu so mnou, môžete dať like a odber, veľmi ma to vždy poteší. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca.